Môžeš, môžeš. Dneska večer ide karta. No ale. Je taký postihnutý do autobusu. Aj to nedokončil, si to svojebávate. Počkaj, neprečo si to ešte. Nekončí to. On de pédale, fermez tous vos yeux. Il est postihnutý do autobusu. A chce vystúpiť a hovorí šoférom, že ja chce vystúpiť, čo je. A mu neotvorí, vieš? A 2-3 sa mu to stalo. A nakoniec, vieš, vyšiel za šoférom, že nemôžete mi otvoriť dvere a oného, že a nič mu nepovedal a zajebal mu pestovku. Ty kokos, Počkaj, ale keď najprv neotvoril vôbec. Ty kokos, tu máš do hlavy, ty kokos. Dal mu pestovku brutálnu, zavolal policiu ten, no, počkej, všetko, došli a zazerali a došli za šoferom. A hovorím mu, že prečo ste mu dali pesťovku? Tomu postihnutému, vieš, chudák, je postihnutý a čo môže dať? Jebol mu brutálnu pesťovku, tak za ním, pán policajt, že prečo ste mu jebli pesťovku? A prečo? Povedzte mi prečo. A ten pán policajt išiel za ním, lebo sa mi vysmievol.